ja už obchodujem niekoľko rokov, takisto ako som spomínal na videu s Vaškem, tam sa dá dozvedieť toho viacej o mne. A čo ma viedlo, bolo to, že nejaké ucelené poznatky pod jednou strechou, stále sa ako keby nejaká vyvíjajúca komunita ľudí, kde môžeme jednoducho zdieľať svoje obchody, pýtať sa a sú tam rovnako zmyšľajúci ľudia. No a toto som nenašiel nikde a vlastne až doteraz, kým som nenarazil na Burza Živie. Konkrétne Jakuba, ktorý ešte keď robil tie mentoringy alebo v podstate tie live jedna stretnutia, tak nikdy som vlastne nenašiel nikoho, kto by sa k tomu tak stával. A to ma presvedčilo to, že tomuto musím dať šancu v podstate. Najviac by som vyzdvihol tie opcie, obchodovanie s opciami, to je tak perfektne vysvetlené vlastne tuto. A nedá sa to pochopiť úplne takým samoštúdiom, keď to človek pozerá na Wikipédii alebo v Google. Dostane sa po určitý level, ale tuto jednoducho tým, že si to tak človek kreslí, a neskutočne dobré videá sú okolo toho spravené v tej sekcii, tak to úplne pochopí. A je to naozaj o takých 6 šachových figurkách, pohyboch a tam je to vlastne detálne vysvetlené. A potom už aj keď sa človek spätne vráti k tej Wikipédii, Google, tak mu to všetko dochádza. Ale potreboval som ten impuls, ktorý som dostal až tu, kde boli tie opcie vysvetlené na tých v podstate tými písmenami a kreslením v tých grafoch. Tam to človek pochopil, že kedy sa to eliminuje, výstupy, vstupy a tak ďalej. Čiže za mňa to boli určite opcie, ktoré bez nich sa vlastne nedá ani tradovať. No, tak podpora komunita je super, nemá čo vlastne vytknúť. Postupne sa to rozvíja tak, že sú na to dedikovaní ľudia. Napríklad Vašek je pre tých začiatočníkov, ale rozhodne by som povedal, že k ním úplne nepatrí, že aj on sa posúva ďalej. Čo ja viem, Ondra napríklad rieši všetko okolo infraštruktúry alebo rôznych, keď máme niečím nejaké problémy, tak pomôže. Je to ucelené na tom Discorde, čiže veľmi prehľadné, za hodinu sa človek dočíta, načíta si, do akej sekcie má ísť, keď má o niečo záujem. Za mňa asi najprehľadnejšia komunita, akú som kedy videl. V mojom videu s Vaškom som spomínal, že som už navštívil rôzne ako keby komunity, ale žiadna nemala takú úroveň ako táto. A v čom mi to pomohlo je v tom, že vlastne som sa utvrdil, že sa dá tým obchodovaním takouto formou zarábať. Chce to len čas a naučiť sa ovládať emócie. Keď sa naučí človek ovládať emócie, tak v podstate mu už nič nebráni to scalovať vyššie a naozaj sa tým začať živiť. Čiže pre mňa to je budúcnosť, ako keby budúcnosť zárobkovej činnosti. Ja to vidím tak.